Bam, čaute, moje meno je Polob, akože väčšina ľudí vie, a ja vás vítam pri ďalšom videu z pokračovania našej série let's playovej, ako áno, stále tej dobrej, starej našej let's play série, ktorá je celkom dobrá. Oh, okay, I like, a máme slime boli. Dobre, tak, dneska je to 6. diel, alebo 5. Prepáčte, že minulý bol bez zvuku. A tu ma zabil skeleton. O, ďakujem. A vrátim sa, keď bude už deň. No dobre, pokračujeme a dneska si urobíme tú najzákladnejšiu farmu. Tak, samozrejme budeme potrebovať ale kosu. Len tú najzákladnejšiu, už máme semiačka nejaké. A naozaj len tú najzákladnejšiu, ale mám nejaké takéto divné semiačka. Toto jedno budeme mať aspoň v zásobe. Možno, že skúsime toto. Toto som si vyrobil. Zatiaľ posledne. To funguje. Oh no. I'm not. Fúha. Prečo som sa rozhodol robiť v tomto dieli už končie farmu? Lebo je tu núdza o jedlo, to je logické. Tam je veľký slime. Musíme ho ísť. Tieto vtáčky. Už ich máme 7. Poďte, chceme byť tebou kamoši. Aj to bolo úžasné. Everybody. Okay. Jak XPčka máme. A tam je ten skyblock. Tam by sme v nejakom divnom. A tam je ďalší veľký slime. A potom budeme musieť ešte ísť na loviť nejakých tých kostlivcov, lebo a naťažiť cobblestone. Je núdza o cobblestone, ako ste si všimli. A veľká, strašne veľká. Lebo cobblestone nám treba na niektoré veci. Je ich tu veľa. Čo je dobré. Máme 12 slime ball. Spider! Spider, slime! Spider, slime, slime. Dobre. Krásne. A nemusíme ísť niekde ďaleko, ešte zoberieme drevo. Rýchlo. Krásne. Jablčko. Super. A rybka. Bože, ja som zabudol, že... Bože. Tu máme takéto krásne cobblestoneové doly. My ten cobblestone si zoberieme teraz. Tu je taký... Tu aj rudit, neviem. Crafting recepty z ruditu, neviem či sú. Sú tu nejaké nové. Krásne. Krása. Ohlie. A ten crafting table z prvého. Dielu. A je tu aj nejaké uhlie, to zíde. Tak, uhlie ešte nejaké. A je to dosť. Treba teraz uhlie, nám ho dosť treba. Iron. 5. To vidíte, na čo nám treba asi.
na toho huntra, tak to treba to. 5 ironov. Konečne som to dosiahol. Áno, trvalo to dosť. Neťažili sme veľa. A ďalší. Dobre. Tak ešte na krampáč jeden dobrý. A prídeme naťažiť ten rodit. Koľko ich mám? A tu. Koľko ich? 10, 6. No, krásne. Ešte aj na meč dokonca vyjde. Super. To nám treba. A tam ešte tam jedna tá kapusta. Tá treba na ochočenie, skrotenie tých. Hop. Kráva. Krásne. Jedla je tu fakt málo. Až. A ďalší pierka. Chcem sa môj mokrý dleny. Bože. Máme nejaké kosti. Treba nám teraz kosti. Kosti máme. O, dobre. Ten bone meal bude teraz potrebný. O. Máme ďalšie semiačko tohto. Ej, rup. Ok. Jevne by sa zišli tieto semiačka dve. A špeciálne trikúlové, dámy a páni, ale už nemá. A dve, krásne. Máme 4. Čo sa z toho kraftí? A chleba, super. A to čo? Aha. Nový crafting recept na tortu. O chvíľu budeme už končiť. Ale si vyrobíme tie chlebíky. A z jedného toto môžeme. Kde ešte obyčajné obiliešu. Strávno. Ty kokos? Áno, padol ma asteroid. Aha, ešte vypiec železo dáme. Máme dve. Tak, lúči sa svojím polop a majte sa dobre, tak a čauko.